Ahojte, vítajte v novom videu. Dneska je tu nový video, ktorý je part číslo 2, video v noci. Takže, teším sa. Lebo ja som sa teraz pozerala dávno premiéru. Takže tak. Proste nevidel si tú kameru dajak, ale budem takto mať. Takže ja som si dneska mal dobre, dneska sme mali písanku, dostala som jednotku. Super. Takže druhá je super, best. Takže tak. Jsou takový jako citý, já vím, že je blbost řešit barvy u telefonu, jo, ale zrovna u těchto 16 se toho moc nezměnilo oproti 15. Ale co mě se osobně líbí, je ta černá. Myslím si, že v životě ty iPhony nebyly takhle tmavý. A ten pouštní titan, no to je prostě zlaté. Takže já osobně bych šel buď do černého, nebo do bílého. Ale tak tenhle rok. Takže teraz druhá rozpráva. Takže môžeme ísť rovno na to. Uj, ja som dačo pošla. Kakolali. Takže pozerali sme mačky, tak kniha. tentokrát tu máme tých psov. Aj, Takže môžeme ísť rovno na to. takže tak. Dobre, co dostanú? Ty zaplatíš. Chcem dačo pozerať vždy a neviem prečo tam tak. Samozřejmě odpustíme. Kryt ti klasicky zabalíme do našeho holografického sáčku a k tomu přidáme vše potřebné. Jako je děkovačka, bonbonky a návod, jak se vlastně starat o kryt. Objednávku už jenom zabalíme a už může být na cestě k tobě. Co dostanu? Když zaplatím jen od ní. Dobre, už to tu mám a už tu máme aj túto trochu sípou. Takže tak. Otvoríme tento veľký balík. Taká druhá je best. Tak. Takže tak. Neviem, prečo je také blbosti hovorím. Takže tak. Otvoríme tento veľký Dneska balík. som nič nerobila. A tu máme Bolo tiež som také kúve. škatule ako ty Nestihla som sa Čiže ani asi vonku tam tiež budú pohrať. nejaké také tie šaty. Bo som išla tak a už Tiež ahojni pozrieme sa na a týchto už psíkov, idem lebo tu domov. máme takéhoto. Ja to vedela, lebo Pozrieme sa, aký má emócie. chodí skoro. Čo sa nedáš tu? To je milé. A pokúsim sa na 4 minútový, takže tak. Alebo na aspoň 8 minútové. Takže tu bude ešte dlhšia premiéra, takže tak. Mám to svetlo, lebo mi pomáha ako videám, takže tak. Včera som ho nepoužívala, lebo nevedela som ten kábel vybrať. Ani nevedela som, či mám ho vybrať, alebo nie, tak ma to nenapadlo, takže tak. Ako tie mačky. A To sú také malé plemenáče. A potom tu máme tohto lepšího. toto je moja izba, tam mám stolík, počítač, nie môj. Ešte tlačiareň na stienku a také veci, čo používam Ja by som lampu. si vlastne zobrala domov, ale Všetko je taká pekná. alebo vlastne môžem, to len hra. Originál, Mala by som si stolička. adoptovať jedného tohto psa. telka, Tak mi nech povedzte do nechýba, komentárov, aký máte na to názor. svetlo. Pretože ak Treba. ste videli Tak jedno moje minulé video, tak som si adoptovala mačku. Nina mi pokreslila skoro ruku. Aj psa. Akože Že mačky a psi sa až tak moc nemajú radi. tu mám tu No, také keby sa mohli prstenie. mať radi. Tu mi tu nakreslila, čo to je. Pozrieme sa. Akože hej. Nepočkaj, týchto psíkov. Vieš, že sa bufufy. Ale také bufufy nie sú. No a sú, ale Pozrieme sa na tie nefarbia si celú ruku. On má farby. vankúš. Ja už neviem Nie? s tým Neviem, fixom. čo je to asi No, nejaká dekorácia. Toto je znova taká veľká, Takže čo sa dá tak. dať bez. januári ideme do Tak si som dala
dať mačka. plavárne. To je ešte skoro. Idem tam plávať a potúpať sa. Tam to má A tiež. neviem. Ó, Nie, môžem také dobre, lebo ja ešte nie som taká a naučená. takto sa naťahuje von. Trepišovať ideme. Zlaté. Takže tak. Jak vyzerá v kabelke. Chcel by som video ukončiť. Lebo nechce sa mi veľa rozprávať. Bo idem ráno do školy a potom nechce sa mi stávať ráno. Všetci sú takí No už milučky. príde tento No deň. dobre, máme tu outfity. Či To sa nie celé zajtra pohne, príde takže ten tam sú deň dole. a už budem spať do 11. alebo 12. No 12. je možno Máme škoda. tu takú hnedú sukňu. Ja by som chcela, no v škole by som tam bola celý deň aspoň na 13 dní. Takéto niečo. To si môžeš vybrať to alebo Daj, to. tak. A tieto ponožky by som mala dať dole, lebo sa vôbec nehodia k tomu. Ahoj.